A kam ideme? Ja neviem, ja idem po diaľnici. Hej, a kam? Cieľ cesty. Ideme na party, zabávať sa? Presne takto sa minule odpovedala, stalo ma to 70 €. Alebo kam ideme? Viete niekto? Kam sa... Piešťaní. Do Piešťan. A čo od Piešťanoch? Ideme do kúpať sa? Super. Lámať barle ideme. Hej, lamať barle. Ale však nikto nemáme barle, všetci sme zdraví. Ja som invalid. Ale nie, kam ideme? Čo ideme robiť? Preto môj speaker ti poviem, ja musím fakt dávať pozor na Česko. No, pán speaker. Otvoriť jedno veľmi dôležité miesto. Pracovné. Ja idem 160 fútov. 160 to stane. Takže uvidíme, čo bude ďalej. Mám teraz. Takže jablková šťava na posilnenie. Jasné. Všetko musí byť green. Dnes je veľmi výnimočný deň v našej práci, pretože doteraz sme museli objednávať objednávky z Prahy a od dnes to bude zo Slovenska. Takže dnes objednáš, zajtra tovar máš.